Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam na novú kapitolu menom povolania. Doktor je doktor. Doktor. Učiteľ öğretmen. Öğretmen. Bu onun mesleği. Toto je jeho povolanie. Povolanie je meslek. Toto je tento tvar. To je privlastňovanie. Jeho povolanie. Takže toto je jeho povolanie. Študent öğretmen. To je učiteľ. Öğrenci je študent. Öğrenci. Bu iş onun. Táto práca je jeho. Benim işim. Benim işim, iş je práca. Toto je moja práca. Evet, iş sizin. Áno, som nezamestnaný. Práca je iş. İş sizin. To sis je bez práce a koncovka. İş sizin. Som, prvá osoba jednotného čísla. Áno, som bez práce. Evet. Senin işin yok. Jeho práca neexistuje. Nie jeho, ale tvoja práca neexistuje, takže ty nemáš prácu. Nie si študent. Ty sei öğrenci. A değilsin. Değilsin. Starý muž je nezamestnaný a veľmi chorý. Yaşlı Adam. Adam. To je starý muž. Nezamestnaný. İşsiz. Koncovka sis určuje, že nemá prácu, že chýba iš, čo je práca, a ve. Čok. Hasta. Perfektne.